Počúvate Rádio Kompas? Vieme, kde je sever. Milí priatelia, poslucháči, diváci, útorok a dnes netradične 11 hodín, nie 10, ale 11 hodín. A v tomto čase a v tento deň znova Rádio Kompas, štúdio Orwell. Tentokrát s veľmi aktuálnou témou, a síce kto je kto v slovenskej politike ohľadom presadzovania záujmov zločineckej organizácie NATO na Slovensku, ale aj v širšom kontexte, to znamená v Európe, vo svete. Znova zopakujem, keďže vždy oceňujete veľmi pozitívne, keď máme v relácii nejakých zaujímavých hostí, ktorí majú čo k téme povedať, tak aj dnes sme si zavolali hostia a veľmi, povedal by som, tematicky dobre naladeného, pretože je tu so mnou v štúdiu Miro Belička, ktorý je spoluautorom tej veľmi mimoriadne dôležitej petície proti predĺženiu zmluvy medzi Slovenskou republikou a zločineckou organizáciou NATO. Takže Miro, vítajú na štúdiu. Ďakujem, dobrý deň. A spolu teda s Mirom Beličkou sa budeme dnes rozprávať o tom, ako sa vyvíjalo NATO na Slovensku, kto v skutočnosti to NATO podporoval, aj keď možno dnes sa tvári, ako keby bol proti, alebo že teda s tým nemajú nič spoločné. A jednoducho všetky tieto veci ohľadom toho, pretože, priatelia, znova si to povedzme, NATO je vojna a proste keď sa bude NATO rozpínať a keď na to zostaneme, tak sa proste skôr alebo neskôr do tej vojny dostaneme. Na začiatok ešte ale úplne aktuálna informácia z Národnej rady Slovenskej republiky. Dnes mala byť mimoriadna schôdza, ktorú zvolávala opozícia za účelom prejednania Hegerovho pokusu presunúť slovenské MIGy na Ukrajinu. A táto schôdza nebola otvorená, pretože Boris Kollár a jeho hnutie Sme rodina odmietlo dať hlasy na otvorenie schôdze z dôvodu, že minister Naď sa nemôže schôdze zúčastniť. Priatelia, znova sa ukázalo, kto je kto. Proste Naď ako minister obrany mal psiu povinnosť byť na tej schôdzi. Nikdy sa v parlamentnej demokracii, Miro, potom môže aj ty na to svoj názor povedať, nikdy sa v parlamentnej demokracii nemôže prispôsobovať parlament, volený parlament, nejakému jednému ministrovi, ešte o to viac, že ide o dočasne povereného, v podstate ministra v demisii. Ale Kollár sa proste ukázal ako oddaný služobník, pretože táto schôdza mala byť o tvrdej kritike NATO, o tvrdej kritike postupu aj Slovenska voči konfliktu na Ukrajine, a tým, že Naď sa proste zdekoval, tak Kollár mu zakryl chrbát a nedal hlasy na otvorenie schôdze. Ja môžem k tomu povedať len toľko, že tu už dlhodobo prebieha tá vec, že pri triumviráte moci, kde je súdna, legislatívna a výkonná moc, tu už niekoľko rokov za tejto vlády nastáva taká činnosť, ako keby sme mali iné ústavné pravidlá, ako keby sa legislatívna moc mala podriadiť výkonnej exekutívnej moci, čo je z hľadiska politologického, ale aj vôbec z hľadiska demokracie úplný blúd, a to, že si to môžu dovoliť, je len kvôli tomu, že im cudzie mocnosti kryjú chrbát, samozrejme spolu s médiami. Ja by som len toľko k tomu dodal. Ja si myslím, že to bolo presné vystihnutie tejto situácie pre tých, ktorí ešte nejako v kútiku duše tvrdíte, lebo je vás veľa takých, že áno, táto vláda je veľmi zlá, ale ten Boris Kollár a to hnutie Sme rodina, oni sa tak snažia pre tých ľudí a tak. Dneska máte ďalší dôkaz, že keď ide o globalistické záujmy, že keď ide o globálnu politiku, tak proste jednoducho padajú masky a ukazuje sa, kto je kto. Poďme teda na to, ako sa vyvíjalo NATO na Slovensku. Nebudeme sa už veľmi venovať tým, ktorí už v politike nie sú, pretože začalo to ešte za Mečiara, pokračovalo to za dočasnej vlády Jozefa Moravčíka, potom počas tretej vlády Mečiara sa zintenzívnil ten prístupový mechanizmus, prístupové rokovania Slovenska do NATO. No ale keď spravíme takúto čiaru, pretože všimli ste si, že všimol si aj ty, nie, že opäť začínajú pretláčať Dzurindu s jeho modrou koalíciou. Politickú mŕtvolu. A Dzurinda, priatelia, tak ten išiel neuveriteľne po ruke na to. Musíme si znova pripomenúť, najväčší zločin, ktorý NATO spôsobil v Európe, bol práve vďaka Mikulášovi Dzurindovi, pretože 24. marca 1999 Dzurindová vláda schválila prelety lietadiel NATO cez naše územie, lietadiel, ktoré sa podielali na bombardovaní Jugoslávie.
a o necelý mesiac 21. apríla 99 Dzurindová vláda schválila aj presun bojovej techniky a vojakov NATO po cestnej a železničnej sieti Slovenskej republiky za účelom útoku na Jugosláviu. Potom ešte v roku 2002 sa za Dzurindovej vlády Slovensko zapojilo do vojenskej operácie NATO Trvalá sloboda v Afganistane, tam vieme, ako to dopadlo. Takže dneska vyťahujú na scénu oddaného globalistického hráča, ktorým je Mikuláš Dzurinda. A pre tých, ktorí ste ho nezažili, najmä tí mladší, lebo oni hrajú na to, že mnohí z nejakej nostalgie pôjdu za ním a mnohí práve tí, čo ho nezažili. To je ako keď tí, čo nezažili, kritizujú socializmus. Samozrejme, ak by môžem doplniť, ja by som povedal, že čo je vlastne hlavnou pracovnou náplňou NATO. Potom, čo nastal rozpad východného bloku a sa svet zmenil na totálneho amerického hegemóna, všetci po dohode Gorbačov a Kissinger predpokladali, že NATO sa rozpadne a stratí zmysel. Stále tou pracovnou náplňou NATO je, Američania mali poradcu, bol to poľský židovský podnikateľ Zbigniew Brzezinski, ktorý bol poradcom od Jimmyho Cartera, Reagana až po Bushovcov, až mali jednu základnú knihu a tá sa volá Veľká šachovnica Brzezinského a základom tejto celej veľkej hry je ovládnutie Ruska a jej zdrojov. Pokiaľ sa to nepodarí, samozrejme títo ľudia, čo majú strategické plány, majú aj plán A, aj B, aj C, aj D a niekoľko ďalších plánov. NATO a jeho súčasná poloha je nielen v Ázii, ale hlavne aj v Európe zadržiavať Ruskú federáciu a nedovoliť, tak ako to bolo povedané či už Keynom alebo zakladateľom civilnej bezpečnostnej služby Georgeom Friedmanom Stratforu na koncile v Chicagu bezpečnostnom základom je, aby sa ruské surovinové zdroje a personálna základňa nespojili s nemeckým technickým géniom a ich produktivitou práce. Čiže základom NATO, ktoré už vlastne malo byť rozpustené tak ako Varšavská zmluva, ktoré ostalo v Európe, je obmedzovanie alebo zadržiavanie Ruska pri spojení s Európou. Však vidíme to na tom Nord Streame a na všetkej tejto záležitosti. Však oni sa už netajia tou nenávisťou voči Slovanom a na čele teda s Rusmi. A presne ako si povedal, že vlastne idú si za tým a majú tie plány A, B, C, D, E, tak presne tak vlastne postupovali aj v zmysle tej časovej osy jednotlivé tie strany. A priatelia, čím pôjdeme k tým dátumom bližšie, k aktuálnosti, k súčasnosti, tým viac sa budú prelínať ich kroky, vlastizradné kroky s reinkarnovanými alebo aj súčasnými politikmi, pretože už počas druhej vlády Mikuláša Dzurindu, to bolo v roku 2002 až 2006, kde SDKU, Dzurindové SDKU bolo ešte aj z SMK, áno, a hlavne KDH, to si prosím dobre zapamätajte pre tých, ktorí si myslíte, že KDH je nejaká slušnosť v politike, lebo bola to vláda z KDH, ktorá odsúhlasila v roku 2003 členstvo Slovenskej republiky v NATO a 10. apríla 2003 Národná rada Slovenskej republiky schválila vstup Slovenskej republiky do NATO. Vtedy hlasovali za vstup do NATO aj všetky opozičné strany, vrátane HZDS, vrátane Fica, vrátane Mečiara. SNS tedy nebola vo vláde. A ani v parlamente. Ja si to pamätám, si tak podpísal prístupovú zmluvu za SNS. To bolo ešte predtým, to bola ešte tretia vláda Vladimíra Mečiara. Kedy Sitek to podal v 99. roku. Za SNS. A proti boli vtedy iba komunisti. Čiže všetci boli za vstup Slovenska do NATO. Čiže priatelia, dnes keď niekto hovorí, že konzervatívne KDH alebo konzervatívne tá modrá koalícia od Dzurindu, tak to je vlastne konzervatívne len v tom, že budú pokračovať v tom globalistickom trende, ktorý proste nastavili a vďaka ich vlastizradným krokom sme sa 29. marca 2004 stali plnoprávnym členom NATO. No a potom už bola tá súčasná politika alebo politici, lebo v roku 2006 4. júla nastúpila prvá vláda Roberta Fica v zložení Smer SD, HZDS, SNS a tá hneď schválila rozšírenie NATO o Chorvátsko a Albánsko. A dokonca, keď spomínaš to SNS, tak dokonca, priatelia, keď dneska
Anna Malíková, alebo Belousová, rodina Malíková, ona akože sa snaží, že proti NATO a tak ďalej, tak za rozšírenie NATO hlasovala osobne 24. októbra 2008 spolu so Slotom aj Belousová, čiže Malíková. Čiže ak, priatelia, niekto, lebo počúvam, viete, ja chodím medzi ľudí, veľa chodím medzi ľudí a počúvam o tom, že ale treba sa s každým spojiť a treba zabudnúť na staré hriechy a treba si všetko odpustiť a podať si ruky, tak samozrejme, že ja s tým súhlasím, treba ísť spolu, ale ak raz niekto hlasuje za rozšírenie NATO, tak dneska s ním asi veľmi ťažko môžeme stať v šíku proti NATO, lebo Belousová nie je Belička. My sme s Mirom Beličkom, priatelia, vešali spolu na Vúckárskej budove najväčší transparent proti NATO na svete. Ja tomu hovorím, odpustiť môžeme, ale zabudnúť by sa na to nemalo. To je prvá vec. A ešte by som sa vrátil k tým rokom 2004, 2005, aj keď si to možno ľudia neuvedomujú, ale ja vždy hovorím, pomaly sa žaba varí. Tie dôsledky z roku 2005 už pri vláde až 2006, či už Dzurindovej alebo Ficovej, sú veľmi negatívne a pocitili sme ich, ja sa vrátim a odbočím k téme z roku 2020. Totižto od roku 2005 sa začala, čo sa týka zákonodárstva, taká záležitosť, sa začali harmonizovať zákony Európskej únie a NATO so zákonmi Slovenskej republiky. Nariadenia a takisto aj zákony. A vlastne, keď si povieme jednu vec, že do roku 2005 by sa v živote nemohlo stať to, čo sa stalo na jar roku 2020, keď 13-členná vláda a 7 členov z nich zahlasovalo a nehali občanov doma a nemohli prejsť z okresu do okresu. Policajti spolu Markízov a Jojko natáčali pri okresných tabulách, kto prekročí okres. Tak to by sa do roku 2005 nikdy nemohlo stať. Totižto tá harmonizácia, alebo zosúladenie, keď chcete slovenský, tých zákonov s Európskou úniou a s NATO, znamená iba jednu vec. Absolútne koncentrovanie moci do rúk úzkých skupín. Tam, kde niekedy musel parlament rozhodnúť ústavnou väčšinou, tam už rozhoduje pohodlnou väčšinou. A dokonca veľa kompetencií prešlo na úrad vlády, čiže kompletná harmonizácia NATO a Európskej únie je to, že keď si nejaká exekutíva zmyslí to, ako Idiotovič, Blázon Matovič, že zavre ľudí doma, tak mu na to stačí 7 ľudí. 7 ľudí z jeho vládneho kabinetu, 7 ministrov z rôznych rezortov tohto štátu a tam bola táto moc koncentrovaná. Presvedčili sme sa o tom v roku 2020. A to je práve to, čo vlastne NATO aj Európska únia naplňala. Lebo keď si to zoberieme na rovinu, tak Slovenská republika v súčasnej pozície vazalským štátom aj NATO, aj Európskej únie. Dokonca ja by som to nenazval ani kolóniou, ale protektorátom druhej triedy. Lebo tak, ako sa správajú naši politici, to je toho dôkazom, každý rozumný človek si to všíma. A ten, čo si to nevšíma, čo je slovenský problém, ktorému sa tiež tu dostanem, prečo sa my dostávame na vojnu do Ukrajiny, ak tu jednoducho 1 400 000 voličov pozerá farmu, tak od tých nemôžeme chcieť, aby mali zdravý rozum a zaoberali sa mierom a neprijímali len to, čo dostávajú v televíznych seriáloch alebo nejakých reality show. Takže to bola len taká krátka odbočka. Ale veď tu reality show, podľa mňa to bola celkom odbočka k veci, pretože aj keď sa to na prvý pohľad nezdá, ale keby tí ľudia naozaj trošku rozmýšľali, tak vidia, že vlastne tí politici im tu už 30 rokov robia reality show, lebo niečo iné im povedia a niečo iné odhlasujú, niečo iné schvália, ale povedia im, ale my s tým nesúhlasíme, my sme proti. Priatelia, normálne teraz počujem, ako niektorí si povedia, že ale veď predsa tu do tej Malíkovej netreba byť, veď ona to možno outovala a všetko. A keď Miro hovorí o reality show, tak v roku 2008 Slota a Belousová hlasovali za rozšírenie NATO v Chorvátsku a Albánsko, tak v roku 2009, aby každého utvrdili v tom, že to nebol nejaký omyl, hlasovali za vyslanie slovenských vojakov do Afganistanu v rámci operácie NATO nazývanej ISAF. Čiže to sú opakované veci. Jednoducho, priatelia, potom, aby
ja to normálne počujem, cítim tú vašu reakciu, že prečo zase znova v roku 2010 reality show pokračovala. Miro, už iba toto poviem a potom nech sa páči to komentár, lebo Národná rada Slovenskej republiky rozšírila počet vyslaných vojakov do Afganistanu, aby kryli Američanom rite, povedzme si to na rovinu, ako to bolo, že proste tí slovenskí vojaci, českí vojaci a všetci tí z krajín NATO len kryli Američanom zadky, proste o nič tam nešlo. Asi poklesol dodaj hašišu z Afganistanu do Spojených štátov, tak to museli nejako riešiť. Alebo zistili, že na tie protipechotné míny, čo im tam Afgánci dávali, hašiš nefunguje ako nejaká ochrana, že darmo, že si nahulený, mína si spraví svoje. A v tom roku 2010 znova Belousová hlasovala za rozšírenie prítomnosti slovenských vojakov v Afganistane. Čiže 2008, 2009, 2010, tomu sa nedá povedať, že to je iba nejaký momentálny splín. No tak keď už si takto začal, že si sa opral do politikov, mne to nedá. Najnovšou reality show, ktorá teraz prebieha z politického hľadiska, je Fico s Blahom. Ja keď ich počúvam, tak to ako keby som počúval Mariana Kotlebu pred 15 alebo 10 rokmi. Totálne ti berú témy, zrazu keď vidím Blahu, ktorý nosí na tričku teroristu Che Guevaru z Južnej Ameriky, čo proste je pre mňa nepriateľné, tak keď počúvam Blahu, tak musím sa naladiť na to, či je to tvoj hlas, alebo je to hlas naozaj Ľuboša Blahu zo Smeru. Človek, ktorý vždy bol prosystémový, ktorí sa s Ficom tlačili do jadra, do NATO. Do jadra EU. Do jadra EU, samozrejme. Neviem, možno. Áno, ale vieš, povieš jadro, tak ľudia si myslia, že jadro elektrárne. No, jasné, samozrejme. Tak zase Ficovi sa nedá odoprieť, že podporoval to jadro. Zase môžeme sa baviť o tom, kto má aké negatíva, kto má aké pozitíva. No, ale myslíš jadro ako jadrovú energetiku? Samozrejme. Áno, odstavil 2 bloky jadrovej elektrárne. No, nevadí, ale všetky firmy, ktoré robili pre jadrové elektrárne, vždy boli odjakživa napojené na Smer. To vie každý, čo robí v priemysle a v energetike. Aj keď na vonok to mohlo vyzerať nejako ináč. Ale keď vidím týchto dvoch politikov, aké majú teraz prejavy, tak vravím, no tak toto hovoril Marian Kotleba 15 rokov. Vždy bol proti NATO, vždy bol proti agresii a vždy bol za neutralitu. A teraz, keď ich počúvam, je mi z toho úplne na nič, lebo ľudia asi naozaj nemajú historickú pamäť. Kto dokáže počúvať Blahu a Fica o tom, že sú proti vojne a na druhej strane Kaliňák príde a povie, že pôjde so samopalom, že po aktivácii článku 5 strieľať Rusov do Poľska alebo na Ukrajinu. Do Litvy. Alebo do Litvy. Je to niečo, je to taká schizofrénia. Ale ja sa čudujem vôbec, že ľudia na tú schizofréniu reagujú. Proste mne už to pripada tak, že tu je aj koalícia dohodnutá s opozíciou a majú za úlohu z tej ambasády za plotom, že vy budete riešiť toto, vy budete brať témy tejto opozícii, vy budete brať témy tomuto a podelili si to tak, aby im ľudia zase skočili na lep. Teda to, čo som musel k tomu. Hej, ale Miro, veď preto si tu, že proste máš ten vhľad a riešiš na rozdiel od Blahu a Fica, dlhodobo sme my proti NATO, veľmi jasne vystupujeme, však oni by nás tedy najradšej zhodili z tej budovy, keď sme tam osobne dvaja vešali pred tou ich generalitou. Taká perlička na mňa mieril ostreľovač z budovy z kostola, z hodinovej veže a boli na streche toho domu, na ktorom sa dá prechádzať, tak sme vždy kývali. My sme boli vyššie ako oni, to bolo také zaujímavé. To bola sranda, že oni si vybrali pozíciu ostreľovača takú, že my sme ich mali ako na dlani, že by sme ich trafili aj pištolou, keby o to išlo. A najväčšia sranda to je, že toto boli pokyny Smeru. Toto bola Kaliňáková kriminálna tajná služba plus armáda. Mimochodom, tá kriminálna tajná služba, ktorou sa nám vždy vyhrážali, nemala žiadnu kontrolu štátu. Tu si Kaliňák založil priamo na policajnom prezídiu. Tá nepatrí pod žiadny poslanecký výbor. Ja to osobne viem, lebo byť kamarát Kotlebovi, to sa vám vyhrádzajú 4 tajné služby CIA, aj tá služba, ktorá nie je oficiálna. Takže teraz títo ľudia hovoria, že chcú mier a na druhej strane 12 rokov pracovali pre organizáciu, ktorá má v náplni vytesňovanie a zatiahnutie Slovenskej republiky do vojny s Ruskou federáciou. O nič iné nešlo.
Áno, 12 rokov, veď k Smerákom sa dostaneme, 12 rokov pracovali vlastne pre NATO a teraz hovoria, že vlastne oni to nechcú, aj keď Kaliňák podľa mňa úplne emočne vybuchol vtedy na tej Markíze, keď povedal, že teda keď bolo treba, tak ide bojovať. Keď sa pomýli, aj pravdu povie. To bolo neuveriteľné, to ľudia normálne, nám to bolo jasné, že oni sú toho schopní, ale tí ľudia, ktorí si myslia, že ten Fico, Kaliňák, Blaha, že vlastne ako oni sú tu nejaká zmena, nejaká perspektíva, tak mnohí z nich zostali normálne, že dostali 2 facky a ešte kopačku do brady, keď to počuli, a ja som mal osobne reakcie od ľudí, ktorí si to pozreli a povedali, to nie je možné, to je nejaký strih, to je nejaké fejkové video, a potom keď naozaj si to pozreli z archívu tej televízie, tak oni sa načisto zbláznili. Ale priatelia, tí politici, aj ktorých tu Miro spomína, oni sa nezbláznili, oni to s vami robia 30 rokov, len ľudia to nechceli vidieť, ľudia si ich teraz malujú krajšie, ako v skutočnosti sú. No ja poviem len jednu vec, že ja ešte chápem politikov, no áno, chápem, ako je Naď, Matovič, Lipšic, lebo to sú kádre vychované v Lengli, však Lipšic má doktora. Áno, bol Smerák zakladajúci. No ale to sú kádre, no to je ďalšia vec, no. Ale to sú kádre, ktoré boli vychované v Spojených štátoch na to, aby tu riadili a riešili vazalský štát. Ale keď sme pri týchto všetkých ľuďoch, ja nikdy ako Bystričan, ktorý býva vedľa letiska Sliač, nezabudnem Petrovi Pellegrinimu z Králik, ktorý nám zabezpečil to, že v podstate, keď sme nastupovali na Vúcku, tak tesne predtým, pri decentralizácii, začnem takto, verejnej správy, sa rozdelilo letisko Sliač, 33% bolo správe štátu, to bola akciová spoločnosť letisko Sliač, alebo 67, 33% bolo proste na poli rozdelené medzi mesto Sliač, kde bol, myslím, vtedy starosta alebo primátor, pán Dunčko. Áno, Dunčko bol, keď začínali. Z tých 33%, polovicu, to je 16,8, alebo koľko to je narýchlo? 16,6 asi. 6. Mal Banskobystrický samosprávny kraj. No a tu prebehla taká vec, aby mohla prebehnúť zmluva z NATO aj so Spojenými štátmi. Oni už vedeli, že to letisko budú potrebovať na vojenské účely. A ľudia od Pellegriniho klamali, vtedy vlastne bol županom Maňka za Smer. Predsedkyňa najväčšieho poslaneckého klubu bola tetka Lašáková, Lubica Lašáková. A Jana, nie Lubica. Ja už to nepamätám. Myslíš v parlamente, či vo Vúcke? Vo Vúcke. Lubica. No a v podstate išlo o to, že za všetky šnúrky všetci sme vedeli, že títo ľudia, či už Maňka, alebo predsednička najväčšieho poslaneckého klubu Lašáková, neurobia nič bez Petra Pellegriniho. No a v podstate oni urobili to, že samozrejme Dunčko bol z SDK, tak tam to bolo jasné, mu dali príkaz. A takisto Peter Pellegrini a jeho ľudia, Maňka a predsednička poslaneckého klubu najväčšieho Lašáková, previedli 16, koľko? 16, polovicu z 33% letiska na ministerstvo dopravy, takisto to previedla aj obec Sliač a ich starosta z SZK Dunčko, pod rúškou toho, že ministerstvo, že kraj ani obec nemá na prevádzkovanie civilnej dopravy, pod rúškou tohoto prevedli na ministerstvo dopravy s tým, že ministerstvo dopravy ide investovať do rozvoja civilnej dopravy na letisku Sliač. Medzi tým sa potichučky všetky tieto akcie dostali na ministerstvo obrany a ministerstvo obrany uzavrelo pakt, to nie je zmluva, ale vazalský pakt so Spojenými štátmi americkými. Čiže tu môžeme hľadať korene u týchto politikov. Peter Pellegrini, ktorého ľudia na jeho pokyn, to on musel vyjednať v Bratislave, predali krajský podiel letiska Sliač, Dunčka z SDKU, ktorý predal podiel letiska Sliač, mesta Sliač, a už tu to pomaličky začínalo spieť k vojne s Ruskou federáciou. Áno, k tomu, čo je dnes, že vlastne Sliač už aj vojensky kontrolujú Američania. Áno. A treba povedať ľuďom, ktorí teraz možno nie sú z regiónu a nepoznajú túto odbočku, že prečo bolo dôležité povedať ten príbeh s letiskom Sliač, je ten, že letisko Sliač je pre Američanov strategicky mimoriadne dôležité, pretože na tomto letisku ako na jedinom v tomto regióne dokážu pristávať americké Herkulesy.
To znamená, to sú tie najväčšie dopravné vojenské lietadlá, ktoré vedia nosiť tie najväčšie zásielky materiálu a jednoducho ten Herkules ani tie strategické bombardéry nedokážu pristávať a vzlietať z iných letísk v regióne ako zo Sliača. Sliač je pre nich mimoriadne dôležitý. Sliač má ešte jednu takú veľmi závažnú strategickú záležitosť, lebo aj keď sa týka niečo, čo sa týka útoku alebo protizdušnej obrany, tie technológie, ako som ja pre nich pracoval, za 30 rokov strašne vyspeli. Ale čo sa týka geografie a to, aký je reakčný čas nepriateľa, závisí aj na tom, z ktorého a akého letiska vy vysielate buď svoje rakety, alebo buď svoje lietadla. Letisko Sliač je obklopené horami do výšky 340 až 400 metrov. Takéto letiska, čo ja poznám vo východnej Európe, sú dva. Jedna je Sliač, druhé je letisko niekde pri Ostrave. Už žiadne iné takéto letisko v strednej Európe nie je. Dokonca vám poviem takú vec, že takéto letiska využil Izrael v 6-dňovej vojne a takéto letisko si zriadil na území Egypta, na Sinaji, a vtedy Egypt, podporovaný ruskou protizdušnou obranou, nebol schopný zachytiť izraelské stíhačky až príliš neskoro a bolo to spôsobené tým, že oni si urobili, tí Izraelci, to letisko 180 km v tyle nepriateľa, samozrejme ten Sinaj je opustený, a našli tam priestor taký, kde obklopený horami, kde mohli vyletieť, mať už nejakú letovú rýchlosť a útočiť na Egypt. Čiže pre nich sú tieto letiská v Ostrave a na Sliači strategicky veľmi dôležité. Ak by som mohol, ja by som sa dostal ešte aj k tomu, čo teraz malo prebehnúť v parlamente, a to darovanie stíhačiek. Zase tu nefunguje nejaký triumvirát moci. Vláda, ktorá má kúriť a svietiť, si dovoluje ponúkať takýto majetok Slovenskej republiky do vojnového konfliktu a tým sa priamo zapojiť do tohto vojnového konfliktu. Zatiaľ Slovensko do vojny. Samozrejme, lebo máme tu už jeden príklad a najhoršie je to, že tu nefungujú médiá. Tu nefunguje žiadna investigatíva, tu nefunguje novinár, ktorý by sa mohol pozrieť na svoju tvár do zrkadla. Lebo keď si zoberieme, ako odišli S-300 zo Slovenska, ja som si to tu vyškrtol, tento systém bol na základe uznesenia vlády Slovenskej republiky zo dňa 24. odovzdaný Ukrajine. Pred tým S-300 je potrebné povedať, že včera práve kolega Rastio Šlosár, ktorý s nami robí tú petíciu proti predĺženiu zmluvy z NATO, vytiahol, že vláda na toto s tými stíhačkami už nemá ani mandát, pretože priamo Ústava Slovenskej republiky im to zakazuje spraviť, pretože je to vláda v demisii, je to vláda dočasne poverená. Čiže presne ako ty hovoríš, oni si idú bez ohľadu na právomoci, bez ohľadu na legislatívu, na poslancov si idú svoje. No, ja len poviem aj pre ľudí, ktorí totiž to verejná správa je taká, že tie zákony sa veľmi opakujú a pre bežného občana je to nie dobré čítanie a nepočúvanie. Ale ani pre poslancov. Hlavne pre poslancov, pre ktorých by to mala byť alfa a omega. Hlavne chcem povedať jednu vec. Vo verejnej správe, alebo teraz čo sa týka, je to rezort ministerstva obrany, to je štátna správa, funguje jedna vec. Napríklad ja som podnikateľ a ja môžem robiť čokoľvek, čo mi nezakazuje zákon. Ja som voľný vo svojom podnikaní, len nesmiem porušiť zákon. Takisto aj fyzické osoby. Takisto aj fyzické osoby. Verejná správa, to je zase úplne opak. Vo verejnej správe, alebo poťažmo v štátnej správe, títo úradníci nesmú urobiť nič, čo by im zákon nedovoloval. Čiže môžu robiť len to, čo im zákon vyslovene dovoluje. Áno, môžu robiť len to, čo im zákon vyslovene dovoluje. A preto sa chcem dostať tým S-300, že právnym titulom uvedeného právneho úkonu darovania tých S-300 mala byť darovacia zmluva. A teraz sa vrátim k tomu, čo som začul, aj keď nechcete, ten majstream vás dobehne. Teraz tvrdia generáli tejto vlády v demisii z hlavného štábu Strenčia a tak ďalej, že S-300 nebola funkčná. To je zase len čisté zavádzanie. S-300 podľa mňa funkčná bola, len nebola aktivovaná. Hej. Ďalšou vecou je, že môžeme vlastne niekomu múdremu poďakovať, že nebola aktivovaná, lebo si zoberete, že 6 rokov alebo 4 roky tento rezort ovládala SNS-ka. Není zaručené, že hlavný operátor S-300, keď nie nejaký drevorúbač z revúcej bratranec Andreja Danka.
Takže určite bolo dobre, že v čase mieru, kým nebol konflikt na Ukrajine, tá S-300 nebola aktivovaná. Musím ťa prerušiť, lebo ja by som nedával developačov z Revúce ako zlý príklad, pretože kopec ich aj osobne poznám. Skôr nejaký privatizér z Revúce, ale nejaký blízky Dankovi alebo Konárikovi. Jasné. Čiže z hľadiska toho... Ja to len poviem z hľadiska toho, že my sme tak malá krajina, že nemáme kde ani cvičiť s tou S-300, totiž to cvičiť aj na klamlivé cievele, to môžete na mori, alebo na nejakom území Kazachstanu, alebo ruskej stepy, aby vám to nepadlo potom na hlavu. Čiže ja chápem, ale to je problém všetkých aj európskych patriotov, čo tu boli, k tým sa ešte dostaneme, nasliačí s jednou fikciou. Tak chcem povedať len to, že na základe informácií z TA3 nebol zo strany Generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky vykonaný žiadny úkon smerujúce k scudzeniu uvedenia majetku postupom podľa paragrafu 3 odsek 3 zákona o správe majetku, kedy je správca majetku Slovenskej republiky povinný s majetkom, ktorý neslúži ani v budúcnosti, nebude slúžiť na plnenie úloh v rámci predmetu činnosti správcu alebo v súvislosti s tým naložiť bez zbytočného odkladu účelne a s maximálnou hospodárnosťou. Ja to skrátim, aby sme sa tu nedostávali do technických vecí. Ak niekto chcel vyradiť S-300 v štátnej správe, musel by zriadiť komisiu, ktorá by posúdila... Proste spravili to na drzovku. A posúdila a vlastne dubiózny alebo nadbytočný majetok ministerstva obrany by posunula ďalej. Ak tá S-300 bola dodaná do vojenského konfliktu, bola funkčná. Keby aj nebola funkčná, tak pri 250 miliónoch jednotlivé tie časti, či už to nosiče systému, nosiče raket, samotné rakety, mali obrovskú cenu a bez akého, ja si neviem predstaviť, že by Kotleba bez akéhokoľvek ocenenia majetku vedel z Vúcky dostať niečo preč. Dokonca teraz je tam konkrétny prípad obvinený pán Suja, ktorý na poste predstavenstva BBRSC toto urobil. Teraz je stíhaný, dokonca mu prokurátor tú 633 zastavil. No a vlastne tam sa udialo to, že ak pán Suja na BBRSC deklaroval, že nejaké staré Tatrovky, traktory, alebo neviem, čo sa tam predávalo, sú nefunkčné a predali ich ako železo. Ako šrot. A na druhej strane sa stane to, že ich niekde v Detve ešte 3-krát prehlásili na STKčke. Je to porušovanie povinnosti pri správe cudzieho majetku. Ale tá S-300 je toto isté. No len vo veľa väčšom rozsahu. Vo veľa väčšom rozsahu, samozrejme, v rozsahu 2x250 miliónov. A tie stíhačky už si podľa mňa na to dajú pozor, ale som zvedavý, ako ich budú vyraďovať, aká bude komisia, kto bude robiť znalecké posudky. Ale toto, čo si dovoluje súčasná vláda v demisii sú čiste kroky vazalov voči nám. To som chcel Miro povedať, že oni si podľa mňa tej S-300 uvedomili, že to prepískli, že to na drzovku tam poslali proste bez všetkého. A teraz tú Hegerovú iniciatívu s tými stíhačkami, s tými MIGmi na tú Ukrajinu, tak vlastne paradoxne oni chcú využiť ten priestor v tom parlamente na to, aby to legalizovali. Hej, čiže... No je tu aj druhý názor, že či to vôbec v parlamente sa otvárať má. Lebo keď ten parlament sa k nejakému uzneseniu nedostane, tak to bude taká marketingový ťah na to, aby tu Naď vykrikoval, pozrite sa, nikto proti tomu v parlamente nebol. Áno. Čiže ja by som skôr, no ale to ja nie som politik, ale toto je na ústavné žaloby, si myslím, na túto vládu. No ale proste na jednom sa zhodneme, že bez ohľadu na tú techniku, ako to robia, jednoducho prekračujú svoje kompetencie absolútne, pretože oni by mali naozaj kúriť, svietiť, znížiť si platy na tretinu a nie zaťahovať Slovensko do vojny cez nejaké migy. To proste, to nie je riešenie. Radšej keď sú, aby tie migy... Heger, teraz ma napadlo, Heger, ak chceš, aby tie migy mali nejaký zmysel, aby pomohli chrániť ľudské životy, tak ich pošli do Sýrie, tam by našli obrovské uplatnenie. Čiže naše migy, keď chcete dať preč, lebo vám už nevoňajú, nechcete sa o nich starať, tak ich pošlite do Sýrie a v Sýrii budú pomáhať chrániť ľudí pred tureckým bombardovaním. No, ja som robil pre protizdušnú obranu štátu, ja by som na naše S-300, pokiaľ sme nemali nič iné,
určite nikde neposielal, lebo teraz sa vlastne ukazuje to, že ukrajinská protizdušná obrana častokrát zasiahne svojimi protizdušnou obranou ich raketami okolie cudzích štátov. Ja som bol vo februári v Taliansku a prechádzal som popri Zagrebe a viem, že 4 dní predtým tam doletel ukrajinský dron a padol na nejakú ulicu. On preletel celou Európou a žiadna obrana ho nezachytila. Keď si zoberete, že na Poliakovi trafili nejaký traktor, ak ho naozaj trafili, čo najprv náš Heger vykrikoval, že konšpirácie, hoaxy. Tretia svetová ide pomaly byť, že Rusko napadlo Poľsko. No a práve v tejto chvíli by sa nám tie S-300 hodili niekde v Prešovskom alebo Košickom kraji, aby strážili nebo, z ktorého sa môže, ja nevravím, že nechtiac, či už z Ruska alebo Ukrajiny, či už z Ruska alebo Ukrajiny, doletieť nejaká raketa, ktorá bola protizdušnou zbraňou. No však na to sú tie protizdušné systémy. Práve my sme takúto obranu nikdy od počiatku konfliktu za celý rok nemali postavenú. Áno, ale Miro, zachádzame veľmi do detailov, lebo dôležité je, aby ľudia vedeli, kto je za tým proste. Či sa budeme baviť o S-300, že má byť v inom okrese, alebo niekde, vieš. Uleteli sme, dobre. Tí ľudia potrebujú vedieť, kto je za tým, hej. Čiže keď sme hovorili o tom, že aj Belousová hlasovala za rozširovanie NATO a za vyslanie slovenských vojakov na zahraničné misie, tak priatelia, vtedy počas prvej Ficovej vlády bol KDH v opozícii a aj ako opozičná strana veľmi jasne za to hlasovali. Čiže prosím vás, nehovorte o tom, že ste nevedeli, že KDH je za NATO, hlasovalo za NATO, za rozšírenie NATO a potom budete nemilo prekvapení po voľbách, keď takýmto ľuďom dáte hlas. Takže preto je veľmi dôležité, Miro vám povedal tie technické veci, z ktorých sa skladá tá mozaika, čo oni robia, ale je vždy potrebné, aby ste si uvedomovali, že kto je za tým, kto sú tí ľudia, ktorí to spravili, lebo tie rozhodnutia, ako aj ty hovoríš, že tie S-300, aj teraz o tých MIGoch, tie sa neurobili samé, tak ako ľudia okolo Petra Pellegriniho odovzdali letisko Sliač Američanom, tak teraz ľudia okolo Matoviča, Hegera, Naďa, Kollára proste odovzdávajú postupne našu suverenitu úplne do rúk NATO a zaťahujú nás týmito krokmi do vojny. Ja by som ešte podotkol, že to robia veľmi nešťastným a veľmi nediplomatickým spôsobom. Totižto, keď som si pozeral správy z Európy a dokonca aj zo sveta, aj Američania síce, ako sa volá, Zelenskému niečo slúbia, potom ale povedia, že ešte je čas, ešte 8 mesiacov, ešte takto. Napríklad mám správu o tom, že Rakúsko odmieta vycvičiť ukrajinskú armádu na obsluhu tankov Leopard 2. Poliaci ešte neodozdali svoje tanky. Čiže už aj celá tá Európska únia, aj keď sú tam zradní a uplatení politici, cíti, že ten konflikt s Ruskou federáciou nie je tak ideologicky jednoznačný, že kto vyhrá a ako to bude. A v podstate sa deje, či už je to Taliansko, či už sa to deje v Nemecku. Oni oficiálne deklarujú, že niečo im pošlú, ale sami to zdržiavajú. Ja mám dokonca z toho taký pocit, že keď francúzsky prezident pošle nejaké Cezary na Ukrajinu, tak im pošle pokazené a ešte im tam nechá aj čiba ich mohli trafiť. Proste mám z toho taký pocit, že už celá Európa má dosť tej americkej hegemónie, ale tie vzťahy, väzby, odpočúvania, vydieračky politikov, oni to prislúbiť musia, aj keď sa im to nejako reálne a rýchlo plniť nechce. No a lebo mali na to rok a už by to mohli dávno spraviť. No ale najhoršie je to, že my sme pápežskejší ako pápež a títo naši pajáci, Kollár, Naď a všetci, Heger Matovič, oni sa chcú ukázať a tlapkať do že my dáme prvý napríklad stíhačky. No veď toto, čo teraz si povedal, tak to už podľa mňa cíti čoraz viac ľudí, že naozaj, že my chceme byť, my nie, ale vďaka Hegerovi a bláznom okolo, chceme byť ako keby Slovensko prvé, že ideme otvorene sa postaviť do toho konfliktu s Ruskom, proste šialení blázni. Teraz som sem išiel a v rádiu som počúval o tých 40 000 chlapov, čo podpísali tú petíciu, že nezoberú do ruky zbraň. A okolo toho je plno náďových vyjadrení, že sú to konšpirácie, že sa bude mobilizovať a tak ďalej a tak ďalej. Takže chcem povedať všetkým ľuďom, ako to napríklad
prebieha v Nemecku, aby sme mali nejaký obraz z toho, aj keď Nemci to majú u nás 65% investícií a preto nás tlačia do tej vojny s nimi. V Nemecku urobili prieskum, čo by občania urobili, keby Rusko zaútočilo na Nemecko. Každý tretí Nemec povedal, že nikam nepôjde a každý štvrtý, že okamžite odíde z krajiny. To sú naši partneri v NATO. Hej. V článku sa píše, že sociológovia položili túto otázku 2000 dospelým Nemcom. Predpokladajme, že na obzore sa črtá vojenský útok na Nemecko porovnateľný s ruským útokom na Ukrajinu. Čo by ste vy osobne najväčšou pravdepodobnosťou urobili v tejto situácii? Len 5% uviedlo, že by sa dobrovoľne chopili zbraní, zatiaľ čo ďalších 6% očakávalo, že budú mobilizovaní na obranu krajiny. Čiže to je ledva sotva 11% Nemcov. Takže ak niečo vyčíta Naď, či už opozičným stranám alebo ľuďom, ktorí sa boja mobilizácia, boja sa vojny, zároveň si každý tretí, 33%, pokúsiť čo najlepšie pokračovať v bežnom živote. Takmer každý štvrtý Nemec, 24, opustí čo najskôr krajinu v prípade vojny. No, dobre, Miro, to sú nemecké sociologické prieskumy. Ale však to sú úplne reálne veci. Však povedz mi, kto teraz by zobral zbraň do ruky a išiel chrániť vládu týchto bláznov? Nikto. Kto bude chrániť vládu? Ja som to už raz povedal. Milionára Kisku, milionára Borisa Kollára, GNT, Pentu, Bratislavskú kaviareň a všetkých týchto zbohatlíkov, čo nemáme naše banky, nemáme naše fabriky a teraz sa má Slovák postaviť za 65% nemeckého kapitálu, čo je umiestnený na Slovensku. 30 rokov tu všetci tí politici proste gňavia ľudí, 30 rokov nás zaťahujú do NATO, do EÚ a teraz proste chcú, aby keď sa to tu zomelie, aby tí ľudia s láskou v srdci zobrali samopál a ešte chrániť Naďa a Čaputovú. Ja poviem, prečo som tu čítal ten sociologický prieskum v Nemecku. Lebo ako náhle toto odvysielame, tak sa na teba, možno aj na mňa všetci vrhnú. No vy ste blázni, veď tu všetci chcú pomáhať Ukrajincom a tak ďalej. Nie. Tieto nálady, že 10% ľudí má chuť na vojnu v Nemecku, sú aj na Slovensku. My nie sme iní ako normálni, bežní Nemci, Rakúšania, Taliani. Tu len sme vazalmi médií a Spojených štátov a NATO. Normálny obyvateľ, normálny človek nikdy nechce vojnu. Kto by chcel vojnu, žije si svoj život, majú svoje hypotéky, problémy, starajú sa o deti, a potom má prísť do toho nejaká mobilizácia, vojna, kto by to chcel. Nikto to nechce, len médiá vytvárajú realitu, že vlastne ľudia sú pripravení zobrať zbraň a brániť svoje rodiny a nie vládu a Čaputovú. Ale aby sme sa trošku posunuli, Miro, lebo máme tu ešte druhú vládu Fica a potom by sme si dali prestávku a potom už prejdeme k tým úplne aktuálnym veciam. Priatelia, druhá vláda Fica, to bola vláda, keď Smer mal samovládu. Pamätáš si, to bol 2012-2016, to len Smer. A vlastne táto vláda trikrát rozširovala počet slovenských vojakov vyslaných do Afganistanu. Vtedy bola opozícia Most, SAS, KDH, SDKU a celá táto opozícia vždy Smerákom dala hlasy a hlasovala spolu so Smerom za vyslanie vojakov do Afganistanu. Bolo to v roku 2012, 2013 a 2014. Čiže znova zopakujem, priatelia, strana Smer veľmi jasne podporovala politiku NATO a našla jednu reč so Saskou, s Mostom, s KDH, s SDKU. To znamená, tieto strany sa dnes môžu tváriť akokoľvek, ale keď ide o globalistické záujmy, všetci ťahujú za jeden povraz. Dobre, priatelia, dáme si prestávku a po prestávke pokračujeme už tou aktuálnou politikou a s aktuálnymi politikmi, ktorí vám možno dnes hovoria o tom, že sa im to celkom nepáči, čo táto vláda vyvádza, ale oni svojimi krokmi, svojimi činmi, svojimi politickými rozhodnutiami preto všetko vytvorili pôdu, pretože nás tu gňavili a pripravovali na to, aby sme, ako sa hovorí, medzi vojakmi boli nástupný priestor pre operácie NATO na východnej hranici aliancie. Tak? Tak je to. Takže, priatelia, tešíme sa na vás po prestávke. Počúvate Rádio Kompas. S nami viete, odkiaľ fúka vietor.
povedala jedna milá pani. Jožo, mne sa zdá, že ty si ani. Musíš vedieť, kde máš miesto, musíš niekam patriť. Nemôžeš sa takto motať a tára 2 na 3. Lenže pani, mne sa moja fotka hrozne páči. Pre život mi trochu srandy dokonale stačí. Usmejte sa, uvoľnite a nekrúťte nosom. Prezradím vám niečo o tom, kde som, to som, čo som. Počkaj, ešte najprv pusti hudbu. Možno, že máš plošticu v tej malej soche budú. Ja jej na to, nebojte sa, vo mne majú jasno. Tam, kde oni šepkajú, ja kričím hrozne hlasno. Mením veci po svojom, mám všemocného strýka. Politika je len pre tých, ktorých sa to týka. Pre istotu, ale aj tak pridám trochu basy. Tomu kravár nech nás hodí na veselšie časy. Hej, hej, zlato, pôjdeme do NATO. Budeme sa baviť ako Bonnie and Clyde. Máme predsa na to, všetko bude tudy, všetko bude alright. Minule mi povedala jedna milá pani. Jožo, mne sa zdá, že ty si ani. Musíš vedieť, kde máš miesto, musíš niekam patriť. Nemôžeš sa takto motať a tára 2 na 3. Lenže pani, mne sa moja fotka hrozne páči. Pre život mi trocha srandy dokonale stačí. Usmejte sa, uvoľnite a nekrúťte nosom. Prezradím vám niečo o tom, kde som, to som, čo som. Hej, hej, zlato, pôjdeme do NATO. Kúpime si samopaly, bude nám fajn. Hej, hej, zlato, máme predsa NATO. Kúpime si starý Phantom od Blue Side. Som hlas nášho ľudu, som synonym údu. Som obhájca budu a majster budu. Som čistá rieka, som krv, čo strieka. Som škuľavý fan, som skrátka váš guľový town. Sa moja fotka hrozne páči. Pre život mi trocha srandy dokonale stačí. Usmejte sa, uvoľnite a nekrúťte nosom. Prezradím vám niečo o tom, kde som, to som, čo som. Hej, hej, zlato, pôjdeme do NATO. Budeme sa baviť ako Bonnie and Clyde. Hej, hej, zlato, máme predsa NATO. Všetko bude super, mega tutti alright. Som jasná facka, som Joe McPlacka. Som básnik špina a vaša vina. Som Peter Žuraček, som vodca hraček. Go let me down, som skrátka váš guľový clown. Hej, zlato, pôjdeme do NATO. Budeme sa baviť ako Bonnie and Clyde. Hej, hej, zlato, máme predsa NATO. Všetko bude tudy, všetko bude alright. Hej, hej, zlato, pôjdeme do NATO. Kúpime si nové tanky, budeme fraj. Hej, hej, zlato, máme predsa NATO. Naše deti budú platiť aj. Ty plný môj druh, s tou vesmírne obmaneš a čestným trudom ty bogatým nestaneš. Ty plný môj druh, s tou vesmírne obmaneš a čestným trudom ty bogatým nestaneš. Počúvate Rádio Kompas? Vieme, kde je sever. Priatelia, tak vítajte po prestávke naspäť. Vidíte, Jožo Ráš to spieval už dávno. Hej, hej, zlato, na čo je nám NATO? Kúpime si samopaly, bude nám fajn, ale keby aspoň tie samopaly národu rozdali, veľmi rýchlo by zistili, aké sú v národe nálady. Preto je tu vlastne tá snaha zobrať ľuďom legálne zbrane a zároveň pripraviť tu ten priestor a tú mobilizáciu. Poďme na aktuálnych politikov, poďme na aktuálne politické dianie. Roberta Fica 23. marca 2016 až 22. marca vyšiel Pellegrini.
14. júna 2016 Národná rada schválila rozšírenie NATO o Čiernu horu. Priatelia, pri tomto hlasovaní, ja si to dodnes živo pamätám, sme boli proti, len my z ľudovej strany naše Slovensko a odidenci od Kollára, Holubek, Marček a Šimkovičová. Všetci ostatní boli za a alibisticky sa Kollárovci zdržali, čiže už tam sa začalo ukazovať, že ako to vyzerá, kto je kto a to sú už tie aktuálne veci, ktoré vlastne sa dotýkajú tejto súčasnosti, ktorú žijeme aj s tým konfliktom na Ukrajine. No a potom prišla vláda Petra Pellegriniho, ktorého si tu už spomenul ako veľkého hráča, ktorý pomohol Američanom ovládnuť letisko Sliač cez svojich ľudí. Nie je samozrejme on konkrétne ako osoba, aby keď Peťko Pellegrini nás počúva, aby sa necítil dotknutý, že nebude aj on osobne tam zametal na Sliači alebo niečo robil, to nikto netvrdí, ale proste vieme, aká bola jeho pozícia v štruktúrach Smeru aj v štruktúrach Banskobystrického kraja. No a tu si išli ako píly. 2018 roku 16. mája Národná rada Slovenskej republiky schválila vyslanie 152 príslušníkov ozbrojených síl Slovenskej republiky, čiže slovenských vojakov, do Lotyšska, Litvy, Estonska a Poľska v rámci toho, čo nazývali posilnená predsunutá prítomnosť NATO, kde Gajdoš, nominant SNS, minister obrany, neustále hovoril, že vlastne to je dôležité, lebo to sila odstrašenia, lebo vlastne my chceme Rusko odstrašiť, aby na nás nezautočilo. Hej? Čiže Miro, ja keď ti budem dávať na hranicu tvojho pozemku neustále ďalších a ďalších napríklad asociálnych spoluobčanov, bude ich tam 5, 15, 50, budú ti tam kaliť, budú ti tam proste robiť ten svoj obvyklý spôsob života, ako to píšu policajti v uzneseniach, tak jednoducho ty sa budeš musieť nejako zachovať. V podstate je to o tom zadržiavaní Ruska. Každý zdravý a rozumný človek tu si zoberiem do úst. Zastrašovaní. Zadržiavanie. Zastrašovanie je tiež zadržiavanie. Musím prebrať a citovať pána Baránka, ktorý hovorí jednu vec. Každý štát môže byť samostatný a nezávislý. Ale aj táto samostatnosť a nezávislosť je do určitej miery. Ak ste proste Ukrajinec a máte na hranici atomovú veľmoc, ako je Rusko, a ponúknete NATO vaše základne, váš priestor na umiestnenie jadrových zbraní, na umiestnenie vojakov, ktoré tú ďalšiu jadrovú veľmoc obkľúčujú. Však to je čistý príklad toho, ako keď Rusi chceli rozmiestniť na Kube svoje jadrové zbranie, bola z toho skoro 3. svetová vojna, karibská kríza alebo kubánska kríza. Takže tu sa dialo to isté. Každý súdny človek, ktorý sa týmto zaujíma, no Ukrajina nemá takú nezávislosť. A ona to nepochopila. Aby si mohla dovoliť vojska cudzej atomovej veľmoci na svojom území. No skoro žiadna krajina, ktorá hraničí s nejakou atomovou veľmocou, takú nezávislosť nemá. Podľa mňa toto Ukrajinci nepochopili. A preto ja hovorím jednoducho, že napríklad Rusi nezobrali Krím Ukrajincom, ale Američanom, lebo Američania tam už mali naplánované svoje vojenské základňa, či je to už Stratford, či je to George Friedman alebo Březinský. Američania vlastne zadržiavať chcú Rusko aj všetky ostatné štáty sveta vojenským ovládaním morí. Išlo tam o prístup k Čiernemu moru, k Azovskému moru, k ruskej námornej flotile a tak ďalej. Povedzme si na rovinu, že toto si žiadna veľmoc nepripustí. To si mi vytrhol z jazyka, lebo to som chcel povedať, že dnes už je to v podstate potvrdené, že Američania plánovali tam nasunúť veľkú časť svojej námornej flotily, kde už by sa ich vlastne Rusi v tom regióne nikdy v živote nezbavili, lebo to sa nedá zbaviť inak, ako že všetky tie lode potopíš. Hej, presne tak. Čiže áno, keď viete, že váš nepriateľ, ktorý vám robí všetko zle, aby vás zničil, sa chystá 15 lodí nasunúci 300 km od vašej námornej hranice, tak asi musíte dať čo robiť, aby sa to nestalo, lebo keď sa to stane, tak už sa otvorenému konfliktu nevyhnete. A otvorený konflikt v podobe potopenia americkej flotily by znamenal otvorenie 3. svetovej vojny. To akože sa nemusíme si tu nejaké motúzy ťahať popod nos. Priatelia, Pellegrini potom znova opätovne
V roku 2019 Národná rada za Pellegriniho schválila vyslanie 152 príslušníkov ozbrojených síl Slovenskej republiky znova do Lotyšska, Litvy, Estonska, Poľska a aj v roku 2018, aj v roku 2019 za vyslanie slovenských vojakov na účely NATO hlasoval osobne Andrej Danko, ktorý bol vtedy predseda Národnej rady. Veď pamätáme si jeho skvelé momenty s výložkami a s podobnými týmito okamihmi, keď sme si povedali, že teda ten Danko je ozdoba Národnej rady. Ale okrem toho, že bol ozdoba, tak bol aj presvedčená figurka NATO, pretože aj počas Pellegriniho vlády hlasoval dvakrát z dvoch, čiže 100% za teda vyslanie slovenských vojakov na misie NATO. Potom už nastúpila v roku 2020 vláda Igora Matoviča. Znova poviem, Ficové vlády a Pellegriniho vláda donútili ľudí svojimi neuveriteľne protinárodnými, protislovenskými činmi, proti ľuďom, proti proste normálnym občanom. Do takého stavu ich dotlačila, že boli schopní voliť vládu blázna Matoviča so svojimi nohsledmi a to sú všetko previazané nádoby, pretože keby Fico využil tých 12 rokov, ktoré mal na to, aby budoval Slovensko, aby tu podporoval slovenský priemysel, slovenské firmy, aby ľudia mali svoju dôstojnosť, aby namiesto toho, že tu vyrábali NAKU, že tu vyrábali, trestné stíhania, namiesto toho sa venovali skutočne tomu, aby sa na Slovensku dobre žilo, aby sme sa to nemuseli utekať, aby tu neboli imigranti, tak by ani ľudia neboli tak zúfali, že by zvolili týchto bláznov, ktorí sú tam dnes. Žiaľ, stalo sa, je to tu, máme to tu. A hneď oni začali zostra, pretože 21. marca nastúpila vláda Matoviča 2020 a hneď 4. júna, to znamená ani nie o 3 mesiace, znova Národná rada schválila opätovné vyslanie alebo opätovný mandát na vyslanie slovenských vojakov znova do Lotyšska, Litvy, Estonska a Poľska v rámci tej propagandistickej reči, že posilnená, predsunutá prítomnosť NATO. To vieme veľmi dobre, že predsunutá k hraniciam Ruskej federácie. Hej. Mnohí tí liberáli hovoria, že ale Rusko provokovalo a je potrebné tam dať tých vojakov a tak ďalej. Priatelia, ja si neviem dodnes vysvetliť, ako nejaká krajina, napríklad v tomto prípade Ruská federácia, niekoho provokuje tým, že má vlastných vojakov na vlastnom území. Hej. Pozrieme sa, koľko má Rusko cudzích základní a koľko má cudzích základní alebo základní v cudzích štátoch Američania. Že to je absolútny nepomer. Je to nepomer a ja nie som nejaký veľký obhajca Ruska, lebo vždy, keď hovorím o vojne, do ktorej nás zaťahujú, tak mi každý povie, ty si rusofil, ja choď bývať do Ruska. No ja nemienim odísť, bývať do Ruska, ale tí, čo chcú mať NATO, čo chcú mať LGBT ideológiu každý deň a všetky tieto chuťovky, tak nech idú bývať do San Francisca, do Sydney alebo niekde inde. Hej. Do Bronxu. Do Bronxu. V Bronxu sa dobre žije. No presne tak. Miro, dobre, že si to pripomenul, ďakujem ti, lebo my keď kritizujeme štvavú vojenskú politickú kampaň NATO, to neznamená, že my sme nejakí fanatici do Ruska, že hovoríme, že Putin je najlepší na svete a že Rusko je úplne ideálny štát a je to úplne všetko super, vôbec nie. Vieme aj to, že v Moskve aký bol covid teror a všetko, čiže aj tam sú obrovské hry s novým svetovým poriadkom a s tou svetovou globálnou vládou, ale my toto tu všetko hovoríme preto, lebo my sa chceme vyhnúť tomu, aby Slovensko bolo zapojené do tejto vojny, kde vlastne nebudeme plniť žiadnu inú úlohu, len úlohu predskokana pre americkú armádu. Proste nástupný priestor. V podstate vykonávateľom týchto záujmov a práce na oddialovanie Ruska od Európskej únie vykonáva sama Európska únia. Mne na tom najviac vadí ten čistý fanatizmus a proste tá agresivita predstaviteľov, či už samotnej Európskej únie, toho 56-tisícového molochu, ktorý rozhoduje občanov Európskej únie bez legislatívneho mandátu, lebo musím to povedať, Európsky parlament, to sa nám smeje celý svet od Spojených štátov až po Izrael, je jediný parlament na svete, kde legislatívec ako poslanec nemôže navrhovať zákon a posunul túto kompetenciu na Európsku komisiu. V podstate ako keby na Európsku vládu. Na Európsku vládu. A to sú už také abnormality, ktoré nás dostávajú potom do toho, že niektorí predstavitelia Európskej únie vyzývajú na doslova otvorenú vojnu s Ruskom. Mne napríklad vadí, že Lech Walesa
nositeľ Nobelovej ceny za mier, povedal, že by sa hodila redukcia Ruska na 50 miliónov občanov z 250 alebo koľko majú. Toto sú tak nebezpečné, fanatické veci, do ktorých Európska únia, predstaviteľa rôznych, ale hlavne západných štátov, ženú Slovensko, že môžem povedať úplne na rovinu, Európska únia okrem toho, že stratila svoj mandát, lebo nefungujú 4 piliere, na ktorých bola postavená, tým sa teraz nejdem vrácať, vťahuje tvrdou ideológiou do agresívnej vojny s Ruskom aj Slovensko, čo je veľmi nebezpečné a pomáhajú im médiá, pomáhajú im, bez tých médií by sa to ani jednoducho nedalo. A potom sa ľudia dívajú a potom je to, čo ja vždy hovorím, zastavujú ma ľudia a povie mi matka, suseda, či ona svojho syna vychovala na to, aby zomieral v blate Ukrajiny. To sú normálne, bežné, denné otázky. Ľudia sa boja, vyvolávajú v ľuďoch strach. Áno, ale netreba sa tomu čudovať, keď za mnohých ľudí tie médiá aj rozmýšľajú, rozumieš? Oni vymenili svoj vlastný mozog za to, čo vidia na Markíze, na Jojke, v Teatrojke alebo na STVčke a na druhej strane veď Čaputová im povedala, chcem zo Slovenska krajinu, kde sa ľudia nebudú bať zomierať a oni si ju zvolili za prezidentku. Čiže čo sa čuduješ, vieš? Mne vždy hovorí, ja to znovu zopakujem, tak ako v tom jednom našom videu, Čaputová sa vidí v generálovi Pavlovi. Generál Pavel sa dostal za prezidenta Českej republiky, a vždy hovorím, to je pánom Prahy, ten je pánom Európy. Ale generáli tak ako Franco, Pinochet, sa Jaruzelského dosadil Sovietsky zväz. Generáli sa na posty prezidentov dostávajú iba pučom vlastnej armády, silou vlastnej armády, alebo silou cudzej mocnosti. To je čistý príklad a ono sa v ňom vidí. A ľudia majú oprávnené obavy, že Čaputová ako najvyšší predstaviteľ ozbrojených síl alebo veliteľ nás zatiahne a vyšle vojakov. Ono to začne pomaličky. Najprv tam vyšľú jednotku fanatikov z pozostatku slovenskej armády, ktorá zostala tých 6 alebo 8 tisíc mužov, tak určite sa nájdú nejakí blázni, ktorí si radi pôjdu zastrieľať. Hej? Tak ako chodia boháči na Ukrajinu si zastrieľať a robiť ľudské safari, tak sa určite aj slovenskej armáde nájdú takíto jednotlivci, ktorí budú chcieť ísť bojovať, lebo na to boli cvičení. To si myslím, že lenže títo ľudia nás nemôžu zatiahnuť do toho, aby Slovan išiel zabíjať Slovana. Ale hlavne mne vadí ten obrovský fanatizmus. Ja som mal jednu nepríjemnú príhodu s Ukrajincami v mojej blízkosti a bolo to na Veľkú noc roku 2022, keď som im prišiel podať ruku na sviatky a hovorím, že ma to strašne mrzí. Že mi to hrozne ľúto tej vojny na Ukrajine a že v podstate ja mám aj ukrajinský, aj ruský národ rád ako Slovan. No a to som nemal povedať. A v tej chvíli prekvitol toho Ukrajinca fanatizmus a normálne som mal problém sa udržať, začal sa mi vyhrážať fyzicky a tak ďalej. A to som len povedal, že mám rád obidva národy, aj Ukrajincov, aj Rusov. Ten človek bol taký sfanatizovaný, popri tom sa tu skrýva. Pracuje tu, neviem, či s povolením, nepovolením na Slovensku, to som ja nezisťoval. Ale tu už nemôžete povedať, že ste za mier. Toto je čiste orwellovská krajina, kde ten, čo povie, vojna je mier, mier je vojna. To proste, kam sme sa to za 4 roky dostali, ale ja stále hovorím, tento výplach a výmenu tých harddiskov v mozgu urobili čiste médiá. Bez nich by to nešlo. Lebo vždy sa tí politici by bez médií nemali moc. To, čo ja navrhujem premiér, je absolútne rovnováha médií, aby boli pluralitné, ale to sa nedá, lebo každý mi povie, to sú súkromné médiá, to nevieš. To sú naše želania, ale tu sme v našom médiu, súkromnom demokratickom rádiu Kompas, ale ty keď spomenul toho Orwella, neviem, či vieš, táto naša relácia sa nazýva Štúdio Orwell. A fakt. Štúdio Orwell, čiže si dobre trafil, akože dávaš dobre a skutočne ľudia, prečítajte si tú knižku a tam je jedno z tých hesiel je vojna je mier. A teda mier je vojna. A vlastne na konci tej knihy dospiete k tomu, ako oni držali tých ľudí
v strachu, v neustálom celoživotnom strachu, len preto, že im hovorili, teraz bojujeme s tými, teraz s tými nebojujeme, ale bojujeme s tými, teraz sa na fronte pohlo toto, teraz sa tá fronta pohla úplne opačne. Presne to, čo sa deje tu, že dneska ti povedia, do týždňa je Rusko porazené, o týždeň na to ti povedia, obrovská ofenzíva bola spustená, Ukrajinci ustupujú, čiže len aby ľudia boli v tom napätí, aby vôbec nevedeli, že kde je tá pravda a aká je skutočne tá situácia. A no, lepší názor pre túto reláciu v súvislosti s tým, čo ty si teraz hovoril, sa naozaj nemohli sme nájsť ako štúdio Orwell, ale ten názor tu bol už pred Beličkom, čiže si na toto hupol, takže vlastne sa to tak nejako prorocky naplňa. Môžete dať otázku? Volal si sa niekedy Naďa Danka alebo Belosovou? Belosovou myslím, že to už asi nemá zmysel. Danko, môžeme Naďa, môžeme ja Danka. Ja vám len taký námet, že aby to tu bolo trošku viac zábavy, aby sa postavil z očí v oči. Podľa mňa nebudú mať odvahu, ale verejnú pozvánku by si mohol dať. Ja ti zase poviem do očí, že ja neviem, ako by som sa tu udržal s Naďom z očí v oči, lebo Naď, keď Martin Belovský skolaboval pred 2 týždňami v parlamente a skončilo to, že museli operovať srdce a vlastne mu samotné nemocnici povedali, že mal šťastie v nešťastí, že ho možno minúty delili od toho, aby nezomrel, tak Naď povedal, že nechápe, prečo bola prerušená schôdza, že sa mohol pokračovať, o nič vážne nejde, vieš. Proste on je presne ten politik, taký ten štýl toho, napríklad Klus a títo, vieš, tí takí euroatlantickí politici, ktorí sú naučení ísť za svojím cez mŕtvoly a im je jedno, čo sa deje. Čiže ty mi ho sem ponúkaš do relácie, ale... Ja ti ho neponúkam, ja sa len pýtam. Ja viem, len ja neviem, ako by som to proste ja psychicky zvládol, lebo už keď som vedľa neho stál v parlamente, keď presadzoval tú okupačnú zmluvu z USA, tak už vtedy veľmi ma trhalo a držal som sa, ale trhalo ma a tu neviem, či by som sa udržal. Ale chcem povedať, že priatelia, keď sme už pri Matovičovej vláde teraz, v tejto chvíli, a Matovičová vláda, táto neuveriteľne amatérska alebo aká krvilačná vláda opäť schvaľovala rozšírenie mandátu na to, celá opozícia okrem nás ich podporila, to znamená Smeru nevadilo, že ich vystriedal Matovič, rozumieš, vôbec im nevadilo, že ich vystriedal Matovič s Kolárom, s Sulíkom, s Šeligom a s týmito pipíkmi okolo, ale poslušne hlasovali za to, ako keby sa nič nedialo, že vlastne bol úplne jedno, či bola vláda Smer a opozícia, KDH a Spol, alebo či sa to potom vymenilo, že vláda bola Matovič a Spol a opozícia Smer, proste hlasovali rovnako. Čiže tam je úplne jedno, kde sú na tej šachovnici, vždy majú jasne EU a NATO. No, ja si myslím, že Netflix a Markíza spôsobujú veľkšiu tmu a tí ľudia to asi ani nechcú vidieť, lebo sústavne dookola volia dve partie politikov, ktoré bývajú pod Slavínom a na Kolibe a iba si menia posty a stále hrajú pre tých istých veľkých globálnych prediktorov. Nie je k tomu čo povedať. No, len tí ľudia si to musia uvedomiť. No a priatelia, a potom tu máme poslednú časť týchto zaťahovačov Slovenska do vojny a to je vlastne vláda Eduarda Hegera, ktorá nastúpila 1. apríla 2021. No a táto vláda, tá si išla ako píla. Rozšírenie NATO, Švédsko a Fínsko, schválenie okupačnej dohody z USA, schválenie časovej neohraničnej prítomnosti vojsk NATO na Slovensku a teraz celkom nedávno 2. februára opätovné schválenie alebo rozšírenie časovo neohraničenej prítomnosti vojsk NATO na Slovensku. To hlasáci, myslím, boli, nie? Čo to podporili? Môžeme si pozrieť tie hlasovania za rozšírenie NATO o Švédsko a Fínsko, za rozšírenie, počúvajte dobre, za rozšírenie NATO o Švédsko a Fínsko, všetci prítomní poslanci Olano, všetci prítomní poslanci Smeru, vrátane samotného Roberta Fica, ktorý hlasoval za, Blaha sa alibisticky neprezentoval. My sme boli jediní proti. Všetci poslanci, ktorí prišli vlastne na našej kandidátke, sme boli proti. Ideme ďalej. Dokonca pri hlasovaní o Švédsku, tam to bolo neuveriteľné, lebo tam vtedy hlasoval za rozšírenie o Švédsku aj Taraba.
Tomu riadne naložili za to všetci a treba to povedať, že Tomáš Taraba úplne odletel a hlasoval za rozšírenie NATO o Švédsko. Potom sa to snažil nejako, akože sa z toho vyhovorí, ale to sa nedá, lebo ty môžeš vyhovoriť, čo chceš, keď si raz za NATO. Business je business. Hej. Business je business. Business je business. Dobre. Schválenie okupačnej dohody z USA, treba povedať, že túto dohodu pripravovali práve za Smeru. Veľmi intenzívne na jej príprave pracoval minister Lajčák, ktorého Fico nebol ochotný odvolať do poslednej minúty, ako sa dalo, ho držal v kresle ministra zahraničných vecí. Čiže vlastne súčasná vláda Matovič-Heger iba zobrala dohodu, ktorú mala predpripravenú Smerákmi, Lajčákom a jednoducho ju len upravili a dotiahli do finálneho štádia. Za túto dohodu ale hlasovala len vláda, pretože parlamentná matematika nepustila a jasne sa ukázalo, že 76 poslancov sa nájde aj bez toho, aby za takúto dohodu musel hlasovať Smer a Hlas, aby sa odkopali, takže vlastne oni nehlasovali za túto dohodu. No a potom tu máme 15. marca 22 Národná rada Slovenskej republiky schválila presne časovo neohraničenú prítomnosť vojsk NATO na Slovensku. Za túto prítomnosť vojakov NATO boli všetci prítomní poslanci z Olano, okrem poslanca Kuriaka, všetci prítomní poslanci SAS, všetci prítomní poslanci Smerodina, všetci prítomní poslanci Za ľudí, všetci prítomní poslanci Hlasu, vrátane Petra Pellegriniho osobné, a hlasoval za to Jaroslav Baška zo Smeru. Smer sa zdržal, Baška hlasoval za. Baška je bývalý minister obrany. A tak. Business je business. A vernosť spojencov je vernosť spojencov. Jasné. No a potom vlastne 2. februára 23 sa rozširoval mandát na presne časovo neohraničenú prítomnosť vojsk NATO na Slovensku. A toto bolo znova schválené ústavnou väčšinou. Za boli všetci prítomní poslanci Olano, okrem dvoch, všetci prítomní poslanci Sasky, všetci prítomní poslanci Smerodina, všetci prítomní poslanci Za ľudí, všetci prítomní poslanci Hlas, vrátane osobne Petra Pellegriniho. My sme boli proti a Smer sa zdržal. Čiže, priatelia, aj takto vyzerá vlastne politika presadzovania záujmov zločineckej organizácie NATO na Slovensku. A jednoducho dnes vám môže napríklad Fico hovoriť o tom, že oni nesúhlasia s politikou NATO alebo neviem čo, ale kroky ich usvedčujú z toho, že 12 rokov intenzívne pracovali v prospech NATO a keď si dobre vypočujete tie videá a tlačovky Roberta Fica, tak na každej druhej z nich jasne povie, strana Smer je pevne ukotvená v členstve NATO a v členstve Slovenskej republiky v NATO a členstve Slovenskej republiky v EÚ. Tam sa nemáme ani o čom baviť. Čiže, vieš, ten globalizmus ich nepustí. Mne najviac vadí jedna vec na tom. Chodia za mnou ľudia, pýtajú sa ma. A čo urobíme, keď nebudeme NATO? Kde budeme? Poprvé, už od roku 98 slovenská armáda je tak odzbrojená, že nás si môže hádať, kto chce, ubiť nás šťapkami. Tých 8 000 vojakov, ktorí prišli o ručné protipechotné zbrane a teraz techniku odozdanú Ukrajine. To je 11 000. To je tak, alebo 11, neviem koľko. Aby inak si potom nehodil na Facebooku, že Kotlebovci ani nevedia, koľko vojakov, 11 000. Ja len chcem povedať takú vec, že keď nás zapájali do štruktúr NATO, tak existovala jedna informácia, ktorá, tak ako tá naša, že končí viazanosť zmluvy z NATO, sa nesmela nikde v médiách presadzovať. Ja som sa každého pýtal, pozrite sa, veď náš najbližší sused Rakúsko je členom Európskej únie. Dokonca je členom eurozóny, má euro a nie je členom NATO. Toto keď som niekde vyslovil, tak ako keby som nalial olej do ohňa, všetci to chceli niekde proste posunúť preč. Čiže aj ja vravím ľuďom, netreba sa báť. To neznamená, že keď nebudeme ukotvení v NATO, že tu zajtra vybuchne sopka polana, všetkých nás zaleje láva. Proste ľudia sú už tak strašení a vystrašovaní, že to nie je ani možné. Pýtajú sa, že no ja nechcem vojnu na Ukrajine, ja nechcem, aby mi syn rukoval. No ale z NATO vystúpiť. Proste tých ľudí už dostali
do takých myšlienkových pochodov, že to sa už nedá nazvať ani pochody. To je myšlienkový chaos. Na jednej strane mi budú matky plakať, že nechcú, aby ich synovia rukovali. Áno, na druhej strane tí istí ľudia, jediné mobilizácia. riešenie je vystúpiť z NATO a takto sa vyhnúť tej vojne. Lebo už posledné 2 roky podporujeme Ukrajinu, ktorá nie je členom NATO. My voči nej nemáme žiadne záväzky voči Ukrajine. A na druhej strane sami naši politici rozprávajú, že chcú Ukrajinu do NATO vtiahnuť. Náď, Čaputová a tak ďalej. Vtiahnuť krajinu vo vojnovom konflikte s jadrovou veľmocou do NATO, my okamžite si môžeme baliť zubné kefky, batohy a ísť do dobyčakov a rukovať. Áno, ale zmluva o NATO má ustanovenie, ktoré hovorí, že nie je možné prijať krajinu, na ktorej území prebieha vojenský konflikt. Ale to sa, vieme, ako veľmi dobre sa to dá jednoducho zmeniť. A toto je veľmi dobrá myšlienka, čo si povedal, že prečo operujú vlastne našim členstvom v NATO, keď Ukrajina v NATO nie je. Ukrajina v NATO nie je. Rakúsko na to nie je. Odmieta dokonca cvičiť aj ukrajinských vojakov, ako som pred chvíľou čítal. Čiže, ale toto vám mainstream nepovie. Ľudia sú tak osprostení, ja keď náhodou, že prídem k niekomu alebo do nejakej reštaurácie, kde je zapnutá markíza, ja sa tam nedokážem ani naobedovať, lebo to, čo oni púšťajú von, to sú čisté blúdy a ten, kto tomu verí, to sú... Ale je to zase na tých ľuďoch. Je jednoduchšie nerozmýšľať a prijímať, čo je dané. Áno, a pusti si tú markízu večer, keď prídeš z roboty alebo tak. Markízu, keď si pustíte do bytu, to je ako keď si do bytu pustíte škodnú potkana alebo myši. Ale tak ako potkan a myš vám vyžere a otraví všetky vaše potraviny, to vám spraví aj mainstream. Len priatelia, v tejto chvíli ja musím povedať to, čo hovorím vždy. Neverte žiadnemu médiu slepo, ani nám, neverte nám, ani mne, ani Beličkovi, neverte nikomu z nás. Overujte si všetky fakty, overujte si všetky zdroje informácií a na základe toho, čo sami zistíte, že naozaj reálne sa naplňa, reálne to korešponduje s tým, čo sa v skutočnosti deje, tak si sami vyberte, kto je ten informačný zdroj, ktorému budete dôverovať, ktoré je to médium, kde vás proste neklamú, nezavádzajú, ale hovoria vám veci tak, ako to v skutočnosti je, alebo sa tie veci ukážu v blízkej budúcnosti, že to tak naozaj bolo, ako to oni hovorili. Čiže aby ste to nebrali tak, že tento Mirov posledný vstup, že my nadávame na mainstream. Vôbec nie, veď pozerajte si mainstream, keď si myslíte, že tie správne informácie sú tam, ale potom, keď im uveríte a keď si necháte nimi otráviť život, potom sa nečudujte, že vlastne ostávajú vám oči preplač, lebo sa budete báť mobilizácia a odvedenia, lebo sa budete báť, že vám v záujme vojnového stavu zhabe štát majetok, že sa budete báť, ja neviem, odmietnúť očkovanie, lebo čo bude potom. Čiže vyberajte si slobodne, vyberajte si zodpovedne a potom ale podľa toho aj sa postavte k životu, lebo nie je možné na jednej strane skutočne naivne konzumovať tie správy, tie mediálne koláče, ktoré vám dávajú a potom na druhej strane plakať a hovoriť, no kto nás teraz zachráni, keď nás budú posielať na Ukrajinu? To určite vám Markéza nedá takú informáciu, alebo že v čase núdzového stavu vám môžu zabaviť vlastný dom, alebo vás stretnú na ulici, vojenská polícia, zoberú vám vaše auto, budete mať náhodou štvorkolku, nejakú Q7, Tuareg, alebo aj Aviu, hocičo. A vy vlastne potom, keď vám ju zabavia, musíte ju odovzdať. A potom po skončení vojnového konfliktu alebo výnimočného stavu si môžete na okresnom úrade žiadať finančnú náhradu. Ak sa toho dožiješ. Ak sa toho dožijete, samozrejme, alebo... Takže, ale to sú práve tie veci, čo som spomínal, že tá harmonizácia na štandardy Európskej únie a NATO je tak nebezpečná, že keď ju začnete čítať, bude vám z toho zle a začne sa vám potiť čelo. Lenže to vám mainstream nikdy neukáže. A takto, viete, to je presne, ja to zopakujem, oni schválili zákony v roku 2005, 2008 a potom nás mohlo 7 ľudí zavrieť z okresu do okresu. Hej? Ale oni to neurobili rok potom, čo ten zákon schválili.
pomaličky tú žabu varia a keď príde na lámanie chleba, pôjde to zo dňa na deň a celá tá legislatíva bude ušitá na mieru a urobená v ich prospech a vy ako občan už nebudete mať šancu nejakým zákonným spôsobom sa proti tomu brániť. Preto ja sa chcem dostať aj k tej našej petícii. Veď to povieme, ale aby ste si to vedeli lepšie predstaviť, že vlastne o čom tu rozprávame a prečo je dôležité hodnotiť tých politikov všetkých podľa činov a prečo aj tých smerákov spomínal, lebo tí sa dneska tvária veľmi opozičné, ale proste podielali sa na tom a ruka v ruke im ide celá tá republika s nimi a tak, ale to, čo Miro teraz hovoril, to je vlastne, predstavte si, oni vytvárajú od legislatívou mlynček, kolieska sa krútia a keď príde ten čas, tak oni tam toho človeka, toho občana, toho obyvateľa tam proste len hodia a vy sa už z toho mlynčeka nedostanete. Už vás to proste zomelie, hej. Čiže máme posledných 5 minút a preto, priatelia, na záver dve najdôležitejšie veci. Treba začať otvorene rozprávať o vojenskej neutralite Slovenska. To s tým prišlo niekedy ešte Mečiar, kým ho potom nezlomili, kým sa toho nevzdal. To bola tá os neutrality. Švajčiarsko, Rakúsko, Slovensko. To Rakúsko si tu už viackrát spomínal. Jasné, oni sú členmi EÚ, nie sú členmi NATO. To znamená, dá sa to, je to normálne, je to priateľné, je to úplne v poriadku. Čiže kľudne by Slovensko mohlo fungovať týmto modelom. A druhá najdôležitejšia vec je, že 29. marca 2024 končí zmluvná viazanosť medzi Slovenskou republikou a NATO. A je možnosť teraz túto zmluvu, ktorá nás zaťahuje do vojny, vypovedať. My sme spolu s Mírom Beličkom a Rastom Šlosárom spravili tú petíciu proti predĺženiu zmluvy medzi Slovenskom a NATO a tomuto treba dať dôraz a všetci tí, ktorí nechcete, aby toto pokračovalo, aby nepokračovalo tento strach z tej mobilizácie, z vojny, z toho, čo sa tu deje, o čom sme sa tu celý čas rozprávali, tak máte proste reálnu možnosť zdvihnúť zadok a dať čo pre to urobiť. Lebo keď zdvihne zadok tá vojenská polícia a keď potom v rámci mobilizácie prídu si po váš majetok alebo vám doručia ten povolávací rozkaz, potom bude už neskoro nariekať. Ja by som k tomu povedal ešte jednu vec. Ak máte nejaké politické bariéry, že je tu, ja vravím, politický disident, alebo Rastio Šlosár je člen ľudovej strany Naše Slovensko, tak dobre, nepodpíšete petíciu, ale máte ďalšie iné možnosti spôsobovať tlak na orgány moci, ale hlavne blížia sa voľby. Pýtajte sa, keď vás oslovia politici typu Blaha, Fico a ostatní, aký je ich postoj k NATO a k tomu, že máme historickú šancu opustiť toto zoskupenie. Nech vám to pred voľbami na rovinu na plnú hubu povedia. No aj Miro, ja s týmto zase nemôžem celkom súhlasiť, lebo oni im povedia čokoľvek, oni im nasľubujú čokoľvek, vieš, prepáč, povedia im čokoľvek. Pýtajte sa ich ľudia skôr ešte inú otázku. Keď teraz vravíte, že vy nie ste za vojnu, ale nie ste zaťažení na to, prečo ste 30 rokov, tuto máme napísané, prečo ste 30 rokov všetci to na to podporovali, čo má KDH, že vraj kresťanská strana, ako môže KDH podporovať zabíjanie ľudí v Afganistane a hlasovať za vyslanie ďalších vojakov do Afganistanu, ako môžu všetky tie strany, ktoré dnes aj mnohé z nich hovoria, že ale no nie celkom súhlasíme s tým na to. Však oni ich vychovali, oni im ten mandát dali, ako ty si hovoril, oni im pripravili ten priestor, tú legislatívu, všetko, aby to na to mohlo pôsobiť. Priatelia, keby Slovenská republika neschválila v parlamente rozšírenie NATO o Švédsko, o Fínsko, o Albánsko, o Chorvátsko, o Čiernu Horu, dnes tie krajiny nie sú v NATO, pretože v rámci zmluvy o NATO funguje to, že každý jeden štát má právo veta a keby my sme to neschválili, tak to NATO je minimálne o 7 krajín alebo o 5 krajín je ako keby slabšie, menšie a žiadna takéto vojnové ťaženie na Ukrajinu sa nedeje a ten konflikt na Ukrajine by možno nebol, pretože jednoducho to Rusko by sa necítilo také zatlačené do kúta. Takže pýtajte sa a hlasujte vo voľbách tak, aby ste potom si nedržali hlavu v smútku a nebuchali si o stenu, že do pekla vie ten Kotleba aj s tým Beličkom, aj s ďalšími, so Šlosárom, nám to hovorili, nás upozorňovali, varovali, že títo všetci sa už 100-krát ukázali ako sluhovia globalistov a my sme im znova hovorili a znova sme im tie hlasy dali. Ja som to chcel ešte aj mysleť tak, aby sa pýtali politikov, že čo urobia s tým, že máme možnosť vystúpiť z NATO, lebo žiadny druhý politik vám to nepripomenie.
A z ekonomického hľadiska existuje iba jedna vec, čo sa týka NATO. Buď živíte vlastnú armádu, alebo cudziu. Aj keď sme sa už dali vlastnej monetárnej politiky, vlastná armáda môže od zbierania zemiakov, zasahovania pri zemetrasení, požiaroch, vodných živloch slúžiť vlastnému ľudu. Toto vám vojaci NATO robiť nebudú. Ja si pamätám ešte na obdobie Kanisa, keď predal pontónové mosty do Afriky, lebo sme sa ich zbavovali, lebo sme prechádzali na štandardy NATO. V Kisuciach voda zrútila most a 5 rokov ľudia chodili 5 kilometrov z domu do domu, ktorí videli 100 metrov za riekou. Takto sa správali tí, ktorí nás do NATO dostali. Čiže buď živíte vlastnú armádu, alebo cudziu, ale zapamätajte si, cudzia armáda je vždy drahšia a určite ju nemôžete použiť na to, aby ste s ňou riešili problémy vo vnútri štátu, tak ako s vlastnou. A hlavne cudzia armáda, keď príde na to a vzniknú nejaké nepokoje, cudzia armáda, cudzí vojaci nebudú mať žiadny morálny problém vyťahnuť na nejakých obyvateľov Slovenska zbrane, keď k tomu pôjde, lebo im to bude jedno. Samozrejme. A priatelia, ešte taká na záver úplne, lebo už sme naplnili čas. Na záver úplne živá skúsenosť. Bol som cez víkend v Senohrade a choďte sa spýtať ľudí, ako hodnotia prítomnosť vojsk NATO, Nemcov, Američanov a ďalších vo vojenskom výcvikovom priestore Lešť. Ako sa vojaci správajú v tých dedinách, ako sú arogantní, aké sú s nimi problémy. Nech sa páči. O tomto, keby Markíza spravila reportáž, tak by to odvysielať nemohli, pretože by im to jednoducho ich majitelia americkí nedovolili. A to je proste realita. Žiadne láskyplné kvety a podobné veci, ale proste neuveriteľné správanie. Choďte si to pozrieť, nebudete tomu veriť. A hlavne sa dozviete, akí ľudia tu nosia na Slovensku americkú uniformu. Takže tak, priatelia, ja vám veľmi pekne ďakujem, ak ste to s nami vydržali 1,5 hodiny. Nebola to ľahká relácia, ale ak sa schyluje ku vojne, tak nikdy to nemôže byť ľahké, ani smiešné, ani zábavné. Boli to ťažké veci, ale ja verím, že aj táto relácia vám pomohla aspoň trošku otvoriť oči alebo získať argumenty, ktorými budete môcť otvárať oči ďalším ľuďom okolo vás, aby potom skutočne po tých parlamentných voľbách v septembri ste si nemuseli, a my všetci sme si nemuseli búchať hlavu, že kto sa zase dostal do vlády na Slovensku, pretože sluhovia globalistov, ktorí poslúžili raz, globalistom NATO a EU budú slúžiť vždy. Čiže je to v našich rukách. Na Slovensku je 4 milióny dačo voličov, keď len 2 milióny by sa k tomu postaviť, že nechcú vojnu, tak jednoducho tu musíme do parlamentu poslať ľudí ako Rastio Šlosár, ktorí proste tú vojnu nechcú a aktívne proti tomu vystupujú celý život. Stop NATO, stop EU, všetko dobré, priatelia, držte sa a nech sa vám darí. Všetko dobré, riešením je mier, nie vojna. Tak, presne tak. Majte sa pekne. Počúvate Rádio Kompas. S nami viete, odkiaľ fúka vietor.